Ak ešte stále neviete, čo budete vypekať na Veľkú noc, tak mám pre vás super tip na tieto citrónové cupcakey. Celý tento recept vznikol tak, že som sa chystala pripraviť si lemon curd na linecké makové, ktoré chystám na Veľkú noc, ale keďže tam idú iba žltka, tak som si povedala, že niekde by som mala využiť aj tie bielka, ale nebudem predbiehať, poďme na postup. Ako prvé som si dala vyšľahať 2 vajíčka s cukrom a s citrónovou kôrou. Potom si tam pridám všetky ostatné ingrediencie, vymiešam a naplním košičky. Pečiem približne 20 až 25 minút pri teplote 180 stupňov. Počas toho, ako sa to pečie, tak si vyšľaháme bielky, takže si ich vytiahnete alebo prípadne rozdelíte, ak ste nerobili lemon curd. Bielkam pridáte cukor, ja som to ešte nízke prevarila nad horúcou vodou, pretože sa bojím teplne neupravovať. A po vychladnutí a rozpustení cukru som ho dala do robota vyšľahať. Potom som ho už dala iba do cukrárskeho vrecka, tak to zdobila mafinky. Dovnútra som vždy naplnila lemon curd. Ja som si na vrch kúpila aj pištol, ale ako môžete vidieť, ešte s ňou neviem moc narábať a trošku mi to obhorelo, ale pre efekt to vyzerá podľa mňa fajn. Napíšte mi do komentáru, čo preferujete vy, či sladšie alebo takéto sviežejšie dezerty. Pre viac super receptov ma nezabudni sledovať.